Medzinárodné stretnutie študentov sa uskutočnilo koncom apríla v reprezentatívnych priestoroch našej radnice. Išlo o stretnutie, ktoré zorganizoval Národný inštitút vzdelávania a mládeže spolu s mestom Rožňava a naším študentským parlamentom. Mesto Rožňava je veľmi rado, že môže privítať vlastne zahraničných študentov, ktorí k nám prídu v rámci projektu. Týmto patrí veľká vďaka aj projektu NIVAM, takisto veľká vďaka patrí Rožňavskému mládežníckemu parlamentu, ako aj odboru školstva, odboru kultúry, že takúto akciu u nás organizujú. Je veľmi dôležité, aby sa mladí ľudia spoznávali, stretávali naprieč krajinami Európy a aj celého sveta a aby si vymieniali svoje skúsenosti, kde čo ako funguje. Preto sme veľmi radi, že práve aj v Rožňave takéto stretnutie prebieha a ja dúfam a verím, že všetci mladí ľudia, ktorí sa dnešného stretnutia zúčastnia, si odnesú bohaté zážitky, vedomosti a naučia sa niečo aj o našom krásnom meste. Študenti si medzi sebou skutočne vymenili cenné rady. Oboznámili sa s tým, ako život v ich krajinách funguje a vzájomne si poradili, ako by ho mohli ešte zlepšiť. Takéto stretnutia sú veľmi dôležité nielen pre skúsenosti mladých ľudí, ale najmä pre vznik nových medzinárodných priateľstiev. Nie len Rožňava je dejiskom podobných stretnutí, naopak aj naši študenti navštevujú v rámci projektu zahraničné mestá. Aj naši študenti je veľmi dobré, keď sa v zahraničí naučia, ako to funguje niekde inak a keď si tieto pozitívne a mestu v budúcnosti prospešné informácie prinesú domov a potom ich aplikujú tu u nás v meste Rožňava v praxi. Množstvo folkloristov sústredených pred mestským úradom naznačovalo v podvečer 1. mája, že sa chystá niečo skutočne veľké. A veru aj chystalo. Mesto Rožňava v spolupráci s folklórnymi súbormi Haviar, Dubina a Borošťan aj v tomto roku pripravili prenádherný sprievod ulicami mesta, ktorý vyvrcholil na námestí Baníkov. Priamo v srdci nášho námestia sa folkloristi už tradične opýtali pána primátora, či môžu postaviť tento prenádherný a obrovský máj všetkým ženám a dievčatám. Ide o krásnu tradíciu, ktorá má v našom meste svoje stále miesto a teší sa obrovskému záujmu ľudí. O to viac, že stavanie mája sa v tomto roku konalo v rámci župných dní Košického samosprávneho kraja. Nič už teda našim folkloristom nebránilo, aby naše námestie vyzdobili obrovským májom, ktorý sa stal symbolom jary a krásy našich dievčat a žien. Záver podujatia už patril poriadnej zábave, a teda ľudovej hudbe, spevu a tancu. A pozrite sa sami, kto by dokázal rozprúdiť takúto atmosféru, ak nie naše folklórne súbory.
príležitosti Dňa ošetrovateľstva zorganizovala Stredná zdravotnícka škola v Rožňave v spolupráci s regionálnou komorou sestier a pôrodných asistentiek Rožňava a regionálnou komorou medicínsko-technických pracovníkov Rožňava odborný kongres, ktorého hlavnou témou bolo duševné zdravie. Podujatie sa konalo v divadelnej sále Aktoresu v priestoroch obchodno-kultúrneho centra. Prítomným sa v úvode podujatia prihovoril riaditeľ Strednej zdravotníckej školy, pán Ľuboš Lipták, a po jeho príhovore už nasledovali odborné prednášky. Účastníci si vypočuli veľmi zaujímavé odborné výklady rôznych tém od odborníkov, ktorí sa okrem iného venujú aj duševnému zdraviu, ako napríklad životné udalosti a ich vplyv na duševné zdravie, podpora duševného zdravia a psychickej odolnosti žiakov, ale aj organizačná kultúra, pyramída naopak. A viac sa prítomní dozvedeli aj o barfúte, a teda o obuvi, ktorá dokáže stimulovať chôdzu na boso. 13 prednášajúcich predstavilo prítomným skutočne zaujímavé a podnetné témy, ktoré obohatili ich vedomosti v danej problematike dnešnej doby, a teda duševného zdravia. And the whole world is on your case. I could offer you a warm embrace to make you feel mine.